Vedela si, že to bude? A keby som to vedela, tak sem nejdeme. Odchádzame? Ale rýchlo, lebo mám chuť povedať mu, že má dobré telo. Preboha. Meníme lokál. Babi, a nedáte si niečo? Poďte, nalejem vám. Nie, my sme už na odchode, ale díky. Lenka, Lucia, vy dve ste tu spolu? Hej, my sme tu spolu. Ale aj odchádzame, takže... Ale nie, nebláznite, my sme tu aj s Martinom. A hej, vidím, že sa pokúša tancovať. Hej, no tak pridajte sa k nám. Podrž mi to. No, tak poď, keď tak veľmi chceš. Budeme tu len tak stať? Nie. Super. Takto som tancovala naposledy na základke. Chyťte ma poriadne, som vaša žena. Sometimes I think that it's better to never ask why. Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a place. Čo tu robíte? Tancujem so svojím manželom. Aspoň tak to vyzerá. Nie som bohvieaký tanečník. Ste len príliš strnulí. Musíte sa uvoľniť. Čaute. Ahoj. Ďakujem za tanec. Počkajte. Kam idete? Idem s Lenkou do ďalšieho baru. Vidíme sa doma. Užite si to. Môžeme ísť? Ideme. Človek by bol povedal, že si magnetná baby. Ale ono je to úplne naopak. Zasneš, ja ťa zabalím, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.